Takže vítajte u nového videa, ja som Atroju a mám tu dneska špeciálneho hostia. Dano Games. Takže, a ideme hrať hru Madman Racing. Prečo sa konáme? Čo stváraš, že ťa není vidno? Viem, ale len tak si tam tančujem. Ideme. Táto hra sa dá zahrať aj na superhrách. A je to online hra. Ja som dosť hral. To len ukáže a tak. Takže to pár levelov. To je Nitro X-kom. Prečo nevylepšuješ Nitro? Nechce sa mi. Tento má dosť dlhé Nitro. Ale keď si ho vylepšuješ, tak ho budeš mať ešte dlhšie a budeš mať väčšiu zásoby Nitra. Ja viem, že ja chcem mať lepšie auto, vieš? Aha. Toto je, lebo pre mňa je toto moc blbé. Prepáčte, ale ja túto hru moc dobre hrať teda neviem. Ak celkom sa dá. Budíš, ale... Keď sa tu sústredí nejak na to. Prepáčte, a keď sa sústredovať na čo? No, že je, kedy spravíš skok. Kedy spravíš salto, tak... Aspoň dve! Ne, dve nespravíš. Double flip. No double flip. Piatý, ja nebudem piatý. Keď si vylepšoval Nitro, tak už by si bol prvý. Nebol. Over. Bol. Backflip. Nevadí. Som štvrtý, ja to dohnám. Prepáčte, že mi to tak seká, ale... Sa dá cez Camtasia Studio vyrendrovať, to ti tam potom nebude sekať. No, vieš to, že ma to moc nezaujíma. 6000 si zarobil. No nič zle. A prečo si vylepšuješ len max speed? Dobre. Napíšte mi do komentárov, že koľkaté auto by som si mal kúpiť. Za to 5 Ja by som miliónov. si asi kúpil... Za 5 miliónov. Mne sa celkom páči toto auto. To je najhoršie. Není? Je. Prečo? Lebo ono proste... Ono tu sa neudrží strašne na kolesách. To je blbé auto. Jaj. Koľka ty si skončil? Ja prvý. Aspoň sa mi zdá. Napíšte dole do komentárov, koľka ty som skončil. Juhu. Kto si to má pamätať, koľka ty som skončil, bože. A na tejto hre sa dá najlepšie vyhrať tak, že keď si vylepšuješ ako staty. Jak čo ja viem, keď si vylepšuješ staty na SF Games, tak si lepší. A čím ďalej si lepší, tak tým je to tak, nie je všetko len po postavičkách. Ja viem. No, ty si musíš vylepšovať, lebo postavičky môžeš, keď si nebudeš vylepšovať, tak v podstate postavičky budú takisto rýchle, jak tá predtým. Nebudú, no ako hej, ale ako je tam nejaký rozdiel, ale čím viac si to auto vylepšuješ, tak tým je tam medzi tým väčší rozdiel. Dobre, Dano, nemusíš stále budrovať. Dobre. A napíšte, či by ste chceli viacej videí z Madman Racing. No, keď sa to naučím hrať. To bolo len také, že aby som vám ukázal, ako tá hra vypadá, aby ste si ju potom mohli zahrať, kebyže chcete. A napíšte dole do komentárov, či mám ešte točiť aj s Danom. Že či je lepší double let's play, alebo Čo? Prečo? len v jednom. Prečo som piatý? Si posledný. No, veď ja viem. Takže si šiestý. Tak šiestý, to máš jedno. A už máš na toho zajačika. Continue, kde je zajačik? No, tak kúpim zajačika. A vylepši si Nitro, prosím ťa. Počkaj, dobre. Nitro, tam máš. Teraz si ho môžeš úplne dobre vylepšiť. Ešte raz. Tak. A môžeš ísť. A vylepši si ešte max speed. Dobre, Dano. Prepáč, že som ťa umelom tak odložiť. Ja si občas vylepšujem aj len flips, ale len občas. Všetko si vylepšíme. Toto už nemôžeme. Dobre, teraz musíme byť rýchli. Teraz budeš veľmi rýchly. A Teraz hlavne... kúkaj sa, aké máš nitro. Nitro ešte nie, až teraz. Kúkaj, aké. A teraz si úplne rýchly s tým nitrom. Kúkaj, všetky proste preletíš.
Že, what? Nie, ale ono celé nitro, myslím, že keď si to vylepšíš úplne doplná, tak je cez celé. To fakt? Myslím, že možno. Možno, neviem. Za čo sa dostáva to nitro? Som aj zabudol. Za backflipy. Za to, že saltu robíš. Alebo za front flipy. Front flipy to keď spravíš flip akože takto a backflip je takto. Toto je backflip, ďalší backflip. Za backflip ale dostaneš viacej ako za flip. Backflip vieš. Ale nemáš stlačené nitro vo vzduchu, to je celkom blbé. Hej. Potom si pomalší. Ja som to tak robil, lebo som tú hru ani moc nepoznal. Máš celkom dobrý nadskok. Teraz budeš mať strašne veľa peniazí na vylepšovanie. To ne! To ešte dáš, to neboj. Za prvé miesto vieš, koľko dostaneš? Tu ideš! Jo! Pekne si ho dal. Konečne. Kokos, vidíš, 13 000 len tak zo srandy. Tohto si necháme. Sa mi začína páčiť. Jo, ešte väčšie nitro máme. To dáme aj s týmto autičkom. Čo budeme kupovať nové. Ale napíšte. Na nové si ani nemal, takže to je v pohode. Nevadí, ale nové by sa aj tak hodilo. Hodilo by sa, ale stačí. Toto je vždycky také zrádne, vždycky sa proste buchneš o stenu. Myslíš, že budeš prvý typ? Škoda, že sa tu nemôžeme zrážať. Jo, to je taká... Ale to sa ani sa auta moc dobre nedajú robiť. Ne, dajú v takých týchto častiach presne. Tu sa dajú úplne dobre spraviť tie backflipy. Vidíš, teraz mám. Čože? Tak si daj restart level, to už si... Ne, kašlem to. Aspoň niečo zarobíme. Potom keď skončí tento level, tak sa pozrieme, že koľko totok. Ale to v podstate ti ostanú tie peniaze, čo máš, keď to restartneš. Nevadí. Aj keď som posledný, nevadí. Musíme to dať. Musíme. Keď sa už to nedáme... Alebo to sa dalo asi. Celkom dobre by sa dalo. Nedalo sa moc dobre, ale akože dalo by sa, ale tak... Sa to nedostanem, čo? To bolo celkom v pohode. A chvíľu sa to končí. A bez nitra sa ich proste nedá predbehnúť. Už dalo by sa, kebyže máš na maxe rýchlosť, ale... Alebo kebyže máš úplne strašne dlhé nitro. Tak môžeš dať. Máš ho tak malé, ale aj niečo. Tento let's play asi nebude zase taký záživný. Vôbec záživný. Točíme tak asi o 15:44, ne, o 17:44. Tak, takže celkom ako... Ja som síce točila aj videá preto mi boli tie prvé dva let's play záživné, čo som točil z Hearthstone, lebo som to točil nejak večer a ten druhý som točil nejak strašne skoro ráno. No tak skoro sa Ja sa priznám, mňa Hearthstone absolútne nebaví. Chcem vám priznať. Podľa mňa to je úplná blbosť. Napíšte dole do komentárov, že či je to podľa vás blbosť. Podľa mňa to je strašná blbosť. No napíšte teda. Tunak musím pustiť, tunak to bude zrádne, tunak hej. Teraz budeš prvý. Nebudem možno. Alebo je niekto pred tebou. Ne. Nemáš ani nitro, to je blbé. Ale ja ich dám. Vidíš? To bola skrátka. Som presne, nevedel som to, ale už ju viem. Už poznám najlepšiu skratku na svete, ktorá asi ani nebola skratka. Prvý som, druhý? Druhý, ach, doma predbehol. Bolo niekto pre tebou, počkaj. Teraz by si ho mal asi o chvíľu vidieť. Asi o chvíľočku možno. No, o takú dosť dlhú chvíľočku. No, tak dosť, veľmi dlhosť. Teraz sa nejak spomalil. Prečo? Veď stále to držím.
No tak poďme. To ide hlavne o to, aby si robil čo najviac saut. Ty ide hlavne aj o to nitro. Ale keď dostaneš tretí celkom tiež dostaneš dobrý tentok. Dobre veľa peňazí. Málo skôr. Dobre málo. Teraz si druhý. Dobre, tam spravil flipy. To už budeš prvý učiť. Druhý. To už prvý asi nie. Prvý ne. Jo, aspoň druhý, to je dobré miesto celkom. Ale prepáčte, že to nám moment. Seka. Takže tu asi ukončíme naše video. Že to je len krátke video, ale veď nevadí. Takže nezabudnite lajkovať, komentovať a odoberať. Čaute!